príďte si s nami zalietať v čase. Príďte si vychutnať prvý model bratov Wrightovcov, vojnových veteránov aj modely súčasnej doby. Príďte si vychutnať Aeromoto Weekend 2012. Popradské letisko bude 23. a 24. júna patriť jedinečnej leteckej show. Uvidíte lietajúci cirkus, historické vzdušné súboje, leteckú akrobáciu, vrtuľníky aj veterány. Tomu vyhliadkové lety, tandemové zoskoky, autosalón, tombolu, hudobných hostí a množstvo zábavy. Viac informácií na www.aeromotoweekend.sk.